Takže čaute ľudia, toto je LP Multiboys a je tu dneska Drtič 51 a Lukáš Minecraft Fuck a hráme druhú epizódu našej mapy. Survival Island Strandy. Takže dneska by sme mohli sa trošku poobzerať okolo ostrovov a na konci sa trošku pozrieť do tých dolov, čo sme včera našli. Takže môžeme ísť na to. Ja idem pozrieť tú väžu. Tak choď pozrieť tú väžu, ja sa Aha, melón. Sám si melón. Ja sa poobzerám okolo nášho ostrova, či tu dačo není. Čo, aké ty koksáhy, aké hlboké to je. To čo je? Máme nájsť týchto melónov 6, takže jeden už máme, si vyčiarkneme niekde. Dobre, urob si čiarku do zošita. Keby nejaký mám. Tak si zober. Bola čo? Slovenčinu. Či... Lol, ja mám ďalší melón. Takže už máme tretí. Jop. Sa hodí. Ne, kyslík mi dochádza pomaly a strašne pomaly sa to rozbije. Funguj. Trochu by som sa mohol nájsť, ako som si zobral trochu pečenej ryby, čo sme si upiekli. Hľadaj okolo ostrova nejaké melóny, aby sme si hneď spravili tú lovu. Ja si tu rozbijem tento kaktus. Melón! Si zabil. Koľký štvrtý? Si zabil. Musíme si ich potom zasadiť. To Myslím, je melónovú a tekvisovú farmu. Hej, melónovú a dyňovú farmu, však dobre. Dobre, ja. A tu je piesok, tak ho rozkopem. Aha, dungeon nejaký. Divný. Aj plávaj stále. To je nič, to on tak... A železo, poď naťažiť. Aj mám krump, nemusíš. Ok, počkaj, kyslík, rýchlo sa nadýchni. Som to dal, som mal dve bublinky. Niečo sa tu spavnulo. Ja tu vyťažujem tento ostrov, bo viem, že tuto niekde viem, že tuto pod týmito ostrovmi bývajú koľkokrát nejaké prémiové veci. Čo sa ti niečo splavnulo, či čo? Nie. Na diamanty pôjdeme. Čo, na diamanty? Čo ja viem, mohli by sme, ale tak môžeme neskôr. Sakra, mne došla lopata, mňa asi porazí. Kde je tento železo? Kde je tento Ja idem železo? plávať hore. Nemám lopatku. Daj mi lopatku. No dobre, idem zaliesť do domu. Tam si zoberiem takú. Luky, kde si? Tu. Kde to si zabil, že tu? Dobre. Ja som išiel pod vodu, ale našiel som nejaký divný oný. A vidíte, trochu sme beriem si... železo. Aha, dobre, tak ber železo. Podľa menovky skúsme nájsť. To je noc vonku. No. Skoro. Lebo vo vode to vidím ako deň. Čakaj, to musíme zasadiť ten kaktus na suché miesto, že? Kde je nejaké suché miesto? To môže byť aj vedľa vody, ale na Nechce to zobrať vedľa vody. To je feťak, ten kaktus. Hej, ty kaktus, čo fetuješ? Plávaj hore. Už len dve, kyslík. Ja som si už minul jedno srdiečko, takže ako pohoda. Ryba, počkaj, dobre, ešte si zoberiem paličky a kobl. Poď som mnou preskúmať tú väžu, či tam bude niečo nové, aby to ľudia Aha, no videli. dobre, tak počkaj, idem si to tam mrknúť s tebou. Akože Počkaj, odložím si veci. Zober pochodne, Nemám. tak urob. Nechce sa mi. A nie, Veď to je nemám. na čo, na to veci. Veď aj v tme vydržíš. Tak hej, ale ľudia nič nebudú vidieť, takže asi. Tak si zveď jas. No to je pekné. Veď tam je osvetlená celá. Čo tu je? Krava tu hučí, ideme to grifovať. Nie, negrifujú, nechajú, aká je pekná je. Pristav to tam, čo si rozbil. A ja neviem, ako to bolo. Tu daj aspoň tu jeden. Tak to nejako bolo. No vidí. Poď sem, je to. Tu je liana. Počkaj, nie, tu bol half block, či?
Čo tu robí ten kobl? Skajo zobral? To je jedno, halbok. Kde máš lianu? Kadiaľ sa tam mám dostať? Aha, ja bol bez... Kráva, mám kravu! Si zabil? Počkaj, lak, hore. Ľudia, Ideme vyslobodiť kravu. uteč. Ty blbec za mne hovoríš, že nech to tu negrifujem a ty čo robíš? Ale to nikto nebude vidieť. To nikto nebude vidieť, dobre. Počkaj, my si ju tu zatiaľ takto schováme. Schováme si kravu, dobre. Krava, ostan tu. No potom je to. Počkaj. Glowstone. A tu sú iron bary. Kradneme železo. Nie, to nechaj tam. Nie, to tam dám koblu namiesto toho. Šetríme železo. Poď to, aby nám nezdrhla. Kade? Aha. Ty feťak. Dobre. Daj tam half block. Dobre. No poď. Kravička, zostan nám tam pekne. Počneme. Počkaj, aha, strany. Toto čo je zač? Nejaký prístav? Kde? Však túto. To tak vypadá. Som tu niekde v ďalke, ďalej od ostrova, je nejaká NPC dedinka. To si skade zobral zase. Ale tam, že je portál do konca a to je posledná úloha, že porazdiť draka. Čo? V tej NPC dedinke je portál do Endu? Áno. Zabil. Ďaleko, že vraj je od ostrova, musíme sa tam loďkou dostať. Počku. Aha. Si strašný feťak, to čo tam robíš? To čo tu je kóny? To je bedrock. Sorry, man. To je bedrock? Počkaj, nehaj to! Čo tu je? Nehaj to, čo tu je. Dobre, ja to vyberem, hej. Takže je tu nejaký meč železný, že preklatie čelánkonožcov odrazenie, veľa kostí. Kniha. Kniha, dobre. Tam dáme do Kože. do zbierky. Dobre, ale či to sa mi to nechce. A hudobná platňa, hodí sa. Budeme tancovať. I like to move it, move it. Máš paučín? Čo to? Jeden string mám, myslím, že. No. Ja mám 6. Potrebujeme ich 12, aby sme mohli mať 2 postele. Čakaj, či tu nie je ešte niečo pod tým bedrockom, sa pozrime. Čakaj, tú vodu tu zhasni. No, dobre, to som nemusela byť 2. Čakaj. To vyzerá, keby sme boli na podlaži, to čo je. Také svetované toto. Aha, tu bol prešopled nejaký. Kde? No, už som ho rozbil. Voda, ne. Počkaj, voda. Musíme odstaviť vodu. Počkaj, dáme sem pressure plate. Dáme sem ten pressure plate a uvidíme, čo sa stane. Hodíme na neho nejaký item. Tu bol ten pressure plate. Ty, kar, neber to. Čakaj, to sa nestlačilo. Funguj, Dobre, to je svetované, nefunguje. Počkaj, pôjdeme okolo toho a pozriem, čo je nižšie. No, choď, čo tam je nižšie pod tým. Ja som blbec ako, že na čo som si chcel vyrobiť tú lopatku a nevyrobil som si. Počkaj, tu bola voda, tak asi nič. Počkaj, ale stoj pri tom, aby som vedel, kde to je. Približne asi takto, ale tam nič nebude podľa mňa. Tuto to bolo. Oblok ďalej, ty si oblok tuto. Je tam niečo? Voda! Tuto hneď oblok, kde stojím, tak tam. Ale asi tam nič nebolo, že? Hustý meč, idem ho na tebe vyskúšať. Počkaj, nechyb sa. Nechyb sa. Kde si? No. Nie, počkaj, na čom to vyskúšame? Na tých zombíkoch, čo pôjdeme potom vykilovať. Tebe čo došlo? V pavúkoch. No, tomu ver na pavúkoch. Ja tam chcem ísť. Haha. Počkaj, idem ťa kilovať. Zostan tam. Rovni si prdel. Kde ty cigán? Poďme, poď hore. Uni. A ty uhni, chod na bok. Teraz to rozbijem, počkaj. Dobre. Počkaj, toto drevo tu vybereme. Sorry, kámo. Si mal koľko HP pre Boha? Tak keď som nemal nič na jedenie, vlastne ryby som tam mal. No taká ty si kar. Že nemám nič na jedenie, také ryby, tam 5 ryb. Poď za mnou. Čo si mal na sebe? To je jedno, ja ti dám len potrebné veci. Mal som tam meč. Tuto si zober. Počkaj, čo si tam mal, tie 4 ryby, či? 5 ryb.
5 rýb, ja mám na sebe len 4. To čo si robíš, prdel, čo? Tak 4, dobre, 4 ryby a kumba hinto, no výborne. Ešte nejaké melóny, či? Či to som už odložil? Ty už si ju odložil asi. A to je jedno, to som ti nemusel, však som ti mal dať. Úlohu. Počkaj, zoberieme si toto. Čo si splnil? Natoč ma. Kde si? Čo si spravil? Tam stál. Ukáž to, počkaj, to sa len tak dá? Dať na hlavu? Splnil som úlohu, ešte ty si daj, aby sme splnili úlohu. K tomu ver. Poradne Yo, poskak- man! To je aký divný pohľad. F5. Počkaj, F5. Kto je pán? Ja som pán. Kto je pán? Ja som pán. Dobre, zober si to. Nechcem to, fuj, škaredo to je. Poď. Dobre, takže jednu úlohu máme za A sebou. tu je nejaké svetlo. Kde máš zase svetlo? Jaj, to je toto, čo bol ten oný. Čo tu bol ten shit. Čo zmizol, NPC-čan. Čo Tuto tam pod máš? nami. Čo tam je? Tam bol ten NPC. Človečik. Osadník. To pod vodou? Dobre, to je nejak... Tam je taká drevená. Chod to vyskúmať. Počkaj, idem toto pozrieť. Toto si pobereme. Dáme si to na seba, dobre. Kto je pán? Kto je pán? Ja som pán, ja som pán. Není tu svetlo, daj mi sem svetlo. Nechce to tu rásť. Idem pozrieť tam, kde je ten kaktus. Čakaj, trošku koalu si požičiame. To čo, zmizlo, alebo čo? Našiel si tu dačo, alebo? Ne. Ja som tam ani nebol, takže. Aha, ja som našiel nejakú miestnosť. To čo? Tu mi nejdu normálne položiť veci, to čo je za somarinu. Poď sem a uhlie. Daj mi opečko. Sakra, to čo je toto? Ty... Troll. To čo bolo, aký buk? Daj mi opečko. Jaj, ozaj. A už mi to ide položiť, to čo je aké svetované? To bola ochrana spawnu. Aha, dobre. To je dobrá somarina, ako v pohode. Hej, poď na natočiť, ja som našiel nejakú onu. Tu druhá. Kde si? Kde si, ty troll? Na tom ostrovčeku tu boli taká jaskinka, alebo čo také. Kde? Men, To ten ostrov, kde to bola... Počkaj, čo si Kde bol ten kaktus? kde bol ten kaktus? Tak pod ním. Ja ti vyplávam hore, aby si ma našiel. Aha, už asi viem, kde si. Tu som. Za tebou. Však a tu dole nie? Či kde si skade? Za tebou. No, a kade si tam došiel? Počkaj, kde si zase si mi zmizol? Podnoril som sa. A kade? Čisto do vody. Aha. Ty potapač. Počkaj, a tu bolo redstoneové prevedenie. Daj tam nejaké bloky, aby zastavil tú vodu. Počkaj, nič nevidím. Daj sem faklu, dobre. Natočí, čo je tam? Niekde tam nejaký enchant book? Počkaj. Už to dám. Počkaj, choď preč. Zastav tú vodu, dáko, kurva. Ja. Už ma to štve. Počkaj, taký blok si zoberiem. Mám blok. Neviem vyletieť. Choď preč, stať. Počkaj, však stačí to vynsť. Nejde mi tam vyskočiť. To čo je, aké svetované? Chod na bok. Poď sem. No dobre, ja sem idem a ty tam nelez. Ja tam chcem dať piesok. Počkaj, sem dáme piesok. Choď preč. To nejde položiť. Dobre, už si ma zachránil. Ideme si vlačo enchantiť. Dáme si tam, čo si tam dáme, krompač. Level 1. Efektívnosť, ja mám efektívnosť jednotku, chlapec na kamennom krompe. Sa oplatí. Prerazenie, luk hustý. Dobre, Počkaj, ale potom... Hej, zastav tú vodu nejako, more. A pozri na mňa, aký som ja fešak, aha. Jo. Lukáš, tam riešiš vodu. Hej, aký si pešak, presne. Počkej, nebol tu náhodou oný prešpledík, či? Tu bolo niečo redstoneové. Hej. Čakaj, použijem môj efektívnosť. TNT, chlapec. Dobre, by sme skončili, pekne. Máš ho? Si zabudol železný meč? A zoberieme si ten oný tam. Som ti ho nehal.
Čo tam je napísané? Všetko to tu porozbijame. Parada. A použijem na piesok efektívnosť. Čo? Čo? The covering on the stone wall red. Escape now. Dobre, to sa mi nepáči. Nekop tam na zóne, voda na zaplaví. Kde máš ten stôl? Máš enchanting? Ten blbec? Hej, mám. A kol, vykopme kol. Budem bohatý. Ty blbec! Ja už plávam domov. Naložený veľa vecí. Počkaj, ja idem tiež len... Zase sa nedostanem hore. Ja ťa ubijem, Lukáš. Čau. Nazdar, ale mohol by si ma tu akože počkať? Buk? To čo bol? Ďalší buk? Sem. Ja mám normálne, že pol brnenia. Toto. Hej, poďme do tej jaskyne, čo sme tam našli. Luky, ty si aj mi enchantil niečo? Nie. Nemám level. Ja mám jeden level normálne. Čakaj, nahádžem sem všetky somariny. Prejdime to. Toto tam hodím, toto. Nemáš lopatu? Čakaj, ja si ešte spravím tú lopatu, čo som chcel. Kde je stick? Jeden Ja stick? už mám domček. Serem na lopatu. Mám len jeden stick a nechce sa mi craftiť, dobre. Kde si išiel? Už si dole? Nie. Tak Čakaj poď. ma. Poď. Mám normálne, že efektívnosť. Už bežím a viežím, že poletím. Kde ideme, sem poďme. Debil, označia nám to ešte zelené. Hej, to bolo niečo divné. Čo bolo niečo divné? No tomu ver. Luky, neboj, mám meč, čo nás zachráni. Skús si s ním zomreť. Daj sem fakle, sakra, ja som ich vyhodil, ber fakle. Tu sme skončili naposledy. Počkaj, mám efektívnosť, ideme to vykopať všetko efektívnosťou, koľ si to zaslúži. Tu sme skončili nejakou tajomplnou baňou, že closet mine, nevstupovať. Nebezpečenstvo smrti. Poďme, ideme na to. Takže čaute, sme späť, takže vidíte, prepáčte nám za menšie technické chyby. A vytvoril sme si aj trochu fakle. A poďme to preskúmať ďalej. Čo ty troll? Zase máš ozvenu, nie? Bacha. Je tu niečo nevydané. Čo? To sa aktivovalo, či? Neaktivuj to, lebo tu je TNT. To viem, na 100% tu je TNT. Počkaj. Mám ho. Máš TNTčko? Mám dve. Kde si? Dole som skočil. Počkaj, ja si to tu poberem, to sa hodí. Redstone. Máš železný kruh? Dobre, takže nemáme železný kruh, menší fail. Kde si? Zase si mi zdrhol. Počkaj, no poďme. Kam si išiel? Počkaj. Aha, mám. Tu sú aj nejakí oni. Diamanty. Čo si našiel, diamanty? Tu za tebou. Ich natoč. Aké sú krásne. Kde? Hore, veď tu, nevidíš. Ne, to bolo železo, ne? Aha. Diamanty, hneď v druhom diele. To sme akí páni, ty kokso. Počkaj, ale železo sa vždy hodí. Vyťaž železo. Dobre, ale tu už je viac pascí, tu sú viac zóny. No čo, ale železo vyťažiť predsa môžeš, nie náhodou. Hej, dobre, len bacha, teraz tu je hociaká pasť. Tak ale kolanice môžeš brať aj tiež. Čo si spravíme? Neviem. Polož sa, ty fakle, jedna blba.
Bacha, tu bývajú creepery, to poznám. Tu už veľa razy, čo som Počkej, pozeral. nemáme fakle, ty failer. Tu je láva. Zoberiem si stadiaľ to faklu. Počkaj, tu je nejaké... Poď sem, tu je nejaké sklo. Ale bacha, nepadni. Aha, tam je v pressure plate. Oh. Zasa problémy, toto sú paste, nevieš, čo sa stane. Počkej, ja si zoberiem štrk a hodilo by sa to trošku zahádzať. Počkej, ja to radšej rozbijem rukou, nebudem si míňať moje špeci... Našiel som redstone, chlapec, redstone dropper. Počkaj, či? Čo to je? Počkaj, volá, čo tu je? Aha, pozeraj sa, čunto. Luky. Hej. Aha. Sorry. Nerob, to nás zastaví, lebo aj tu je nejaký redstone. Počkaj, ja to berem. Ja som našiel. Ty kokso, my máme pistóny, ľudia. Aha, tuhla. Diabrnko, mapa, pekne. Čo tam je, kde? Ukáž to. Kde to je, ty cigán? Ty si mi to Ja som vybral. to vybral. Ale bacha, počkaj. Toto aspoň rozbijem, hodí sa truhla. Hej, bacha na tie diamanty. Tu je pasca. Poď sem. No. Nerozbijaj, dobre? Poď sem, tu je tá ona. Toto. It's a trap. To stlač, to nebude pasca, určite. Čo sa stalo? Troll. Čo sa stalo? Počkej, ideme to tu rozbiť, pekne ich odhalíme. Sticky piston. Bacha, pod týmto oným bude určite lava. Stoj, nerob nič. Lebo ja keď som hral túto mapu kamošku, tak toto znamenalo, Tomu že era, to čunto. Ja viem, a ono to malo zase lávu. To je pod tým diamantom. Počkej, ja ju chcem zastaviť. Zastavil si? Dobre. Nemám krump. Vieš čo, behni hore pre železný, nie? Alebo spravím tu crafting, vlastne nemám drevo. Nie. Veď ty máš set home, ty si hovoril, že si uložíš, ja si No, nemám. a nedal som si nakoniec. Dobre, tak bežíme späť. Hodilo by sa ináč, koľko diatikok sa tu je? Hej, tu je nejaká ona, že... Čo tam je? Hej, a dokonca búrka, no ty Ty kokos. kokso, my sme v haji. Poď sem, tu je nejaká pasca, alebo čo. Kde? Kde si? Toto sme hrali chalan, my tu je TNTčko, len po to rozbiť. Neslačaj to. Kde si ty feťák? Tuto. Za tebou, hore. Aha. Herobrine. Dobre, vynikajúco. Tuto. Nič Bacha na to. nevidím, daj sem pochodne. Ako paráda, žiadne drevo tu nemám za sebou. Mám pochodne. Si feťák. No a čo je to? Neslačaj to. Warning, dead end. Počkaj. Upozornenie. Smrť, koniec. Dobre, počkaj, idem tu... Bacha, ja to idem odhaliť. Ťahaj pre železo. Či prečo sme to chceli ísť? Ty kokos, nech sa to spavnulo. Chlapec, pozri sa, hneď pod nami TNT. Pekný. Koľko? Čakaj. Či? No to je jedno TNTčko zatiaľ som tu našiel. No, jedno TNTčko tu našťastie len bolo. Potom hore z toho spravíme show na konci. A nie ešte dneska. No nie ešte dneska. Delme ten oný zvuk. Tomu vera, najhoršie, keď sa blízkam to úplne... železo, ja som chcel rozkopnúť nejaký oný blok, paradička. Je tu niekde zombík. Otvor, ja sa zasekla, nemám krump. Mne došiel tiež krump teraz, chlapec. Mňa. Ideme rukou, fail. Čo? A ja. Rozbil som stone rukou. A ja. Počkej, ja sa tu vyškriavem, nemáš oné na sebe stone nejaký? Ja tu mám kobu. Ja idem von, ja bežím, jo. Hej, čo bolo v tej jednej truhle? V jakej? Aj počkaj, aha. Skoro som padol do lavy a troll. Nie, ja som pomýl, to bol diamanty. Kam ideš?
Ideš hore? Hore. No. Ešte na druhú stranu pôjdeme preskúmať. Počkaj ma, ja idem tiež. Tu sem sme mali ísť, či kam ideš? Nie, vediem domov. Jaj, dobre. Ja som minul môj chudák luk. Či chudák oný, chudák krom. Za jeden level som ho enchantil. Mesko pečené, zachraň ma. Čo, kde si, kedy? Jem. Ja tu nič nevidím. Ja sa bojím ísť von. Bude na nás pršať. Počkaj, Milión zombikov. Počkaj, tu sa ide dole. To kde si? Kde sme? Aha, dobre, počkaj. Už viem, kde sme. Aha, dobre, tuto sme. Ja som sa stratil normálne takmer. Tí pavúci ma tu už dobre zožierajú. Čoraz silnejšie počujem tie blesky. Čakaj, do teba šľahne blesk a je po tebe. Nešľahne. Ja to vydržím. Pracujem so železom. Čakaj, ja si požičiam, čo si tu požičiam. Nedám vypaliť železo. Jeden na železo mám. Ja spravím, čo spravím. Dám sem koval, dobre. Treba nám drevo. A drevo nemáme už? No hen ten strom je... Nerastú stromy. Počkaj, diablnko, dám si tam na seba diablnko, budem taký epický. Luky, nehal som ti tam koženú čapicu, to si zober. No jasné, idiot. Ja mám tiež tak ticho. Ale to už sa sem nepomestí, tak to pohádžem sem. Ale nenos to diablnko. To keď budeme bojovať do endu, to musíme všetko pozískavať. Dobre, dám to tam späť. Počkaj, ja to dám tam späť. Aj toto, aj počkaj. Hop. Ešte som ich zatiaľ neopotreboval, takže dobre. 4 TNTčka, dobre. Luky, spravím aj pre teba tento železný krompáč, len ešte. Dobre, ja idem skúšať hľadať tie pavúky tu niekde v okolí. Dobre, to bude stačiť. A hneď voda? Fuck you, man. Voda blbá. OK, mám 2 krompy. Tu nič? Kurňa. 2 železa, ďalšie som spravil. Čo tu je? Hustý, máme 3 pistóny, 1 sticky pistón, zarastený šuter, nejaký ďalší. Idem vedľa piesku dole, hádam niečo nájdem. Zarastený kameň, dobre, to máme po druhiach. Kradám železo. Už ich počujem, jak behajú. Dobre, počkaj, idem ti hodiť tento železný krom. Kde si? Mám spawner. Kde si? Počkaj, kde si? Ja som ťa tu videl, tvoje meno, aha, dobre. Sa tam kaďal dostal, počkaj. Ja som si len kopal a robil si cestičky, ale našiel som, jo. Tak to je, aha, to je o to? Zase nemám fakle. Počkaj, ty feťak, idem si. Sakra. Dobre, nič nevidím. To bude tvrdý boj. A nemám tu Ty si dobrý feťak, ty kokso. Už ich biješ? No, zatiaľ čakám na teba. Počkaj, ja nemám fakle, ako sa dostanem hore. A nemám pri sebe ani šúter, daj mi šúter aspoň. Bo nič ako nevidím, dobre. Daj mi šúter, okamžite. Chytaj. To kam si mi hodil? No ty troll. Počkaj, tu kde som teraz? Ja som kopal čisto dolu. Sorry. Pozor. A tu sú tí idioti. Ja som ťa tam zastával. Počkaj, však áno, to bude iný boj. Takí sú pekní. Sú tam nejaké dvere. Škaredé sú tie marhy. Počkaj, čo som to chcel urobiť? Aj fakla. Umri. Dobre, nechám to tu, všetko. Čo, už ich biješ? Dones jak sa to volá? Počkaj, takto som to chcel, aha, dobre. Dones torčky. Čo práve robím?
Práve ich Si tu krafti. urobíme z týchto trolov mopku, dobre? Aby sme mali stringy. Aha. Čakaj, zoberiem za sebou drevo, to sa vždy hodí. A tam. Oh. Trafil ma. No poď. Kde si? Počkaj, už idem. Dobre, konečne tu vidím. Tá kráva tu musí niekde byť, lebo ju počujem hučať. Hoď ich na ten spawner. Lapis lazuli. Počkaj, ešte jedna. Dobre, je to, už sa tu nebudú spawnovať tie marhy. Počkaj, nehaj, ja to chcem Pozri si, napísať. čo je v nich. Dobre, hustý, hodí sa. Čo je v týchto drevách? Potom si tu spravíme trapku z toho, nie? Je nejaká... Ako už by sme aj mohli ukončiť tento diel, nemyslíš? No, ešte prezrieme, čo je v týchto dverách. To je aké feťacké, že dvere to tu budú niekde pásť, nie? Adam nie. Ideme za tieto dvere, ideme všetko prehľadať. Ti si... Á, pavúk! Čo tu mám? Ja mám 3 lapis lazuli na sebe, ty si mi to hodil? Nie. Takže sa spawnujú tieto marhy, aj keď som mi dal všade okolo tie blbosti. Neviem. Kde mučí tá kráva, ja ju zabijem. By som najradšej ten oný rozbil. Ten spawner, ale však dobre, nech sa spawnujú tie marhy. Tak. Nie, nerozbije ho. Teď by mali na... Som nachystaný na nich. A nech sa ukážu. Krava! Kde si? No fuč tu, ale my ťa nenájdeme. Dobre, ideme tu ťažiť. Kde fučí? Neukončíme ten diel, pokiaľ nenájdeme. Dobre, takže ideme hľadať kravu. Vzhúru za kravou. Kde je tá marha? Au. Čo to bolo? Ha, padol na teba šuloné štrk. Dobre, ty. Krava! Kde si, Skaja si ju naši, kde si? A my všetci hore ťažíme, však pohodička. Ó, kravička naša. A teraz creeper bac. Dobre, radšej poďme stať, lebo tam sa ešte spavne creeper niekde. Tá marha. Poďme do domu a potom... Á, čo zase kto ma zabíja? Lukáš, ja ťa ubijem. Nie, to je hlad. Dobre, verím späť. Daj mi rýchlo volačo, rýchlo mi daj. Aha, ja tu mám chlieb. Mám tam ti oko pavučie. No to si nechaj. Dáme si chlebík. Dobre, to postačí. Tebe došiel kromp? Nechceš železný? Tu máš železný. No, poď si ho zobrať, počkaj. Si feťak, zober si to. Dobre. Počkaj, jak sa dostaneme? Urob tu nejaké schody. Už aj ten debilný strom by nám mohol narásť. Čakaj, sme ho dali tak blbo pri dom. Však pohoda, no dobre, tak. Ahojte ľudia, dnes tu bol Drtič 51 a Lukáš Minecrafták. No tak čaute.